Senset prináša ďalšiu novinku, ktorá vám pomôže zlepšiť vašu taxislužbu. Pridávame herný element, kde sú šoféri za dobrú prácu pozitívne odmeňovaní. Na konci mesiaca je najlepší z vás vyhodnotený za víťaza takého taxikráľa. Dnes sme v Michalovciach v známej firme Gold Express. Stojím tu s vodičom z firmy, ktorý sa volá Marcel. Čauko Marcel, vítaj, díky za čas. No a dnes sme si dali za úlohu že sa stretneme, porozprávame skrz to, že zistili sme, že celkom dobre jazdíš a robíš pre firmu veľmi dobrý výkon na prácu, tak jak sa asi patrí. A celkom nás zaujímalo presne nejaké také hlavné myšlienky, že vy ste začali používať Senset a ty si vlastne, čo pamätám, aj viem, že ty si vlastne od toho začiatku, kedy sme prešli na Senset, že či si tak spomínaš, že jak vnímaš ten prechod z toho pôvodného dispečingu, jak ste fungovali na ten prechod, keď ste prešli na Senset? No, tak z začiatku, to už bolo dávnejšie, čo sme to skúšali prvotne, tak také to bolo trošku iné, ako to klasické na tie telefóny, čo sme mali. No ale potom, jak to sa vrátilo zase po druhýkrát, tak už som bol trošku v obraze, no a neviem, zvykol som si. Je to uľahčenie hlavne pre tých chlapov, čo robili dispečerov, si myslím. Určite. A ty si pamätáš, vieš tak povedať, jak ste predtým fungovali, lebo ja už si nepamätám, čiže to ste boli cez telefón? Normálne sme mali dve telefóny, no a už buď sme boli tak, že ja som mal jeden, kolega mal druhý, alebo ja som mal obidve telefóny, no a ja som prijímal zakázky a už som obvolával šoférov a posielal zakázky. Takže vlastne zakázky cez telefón padali do auta priamo k tebe, aj si jazdil, aj rozdával. No. Čiže všetko išlo cez teba, že by si to mal nejak na rozume. Tak. Vtedy som aj vedel, že kde je ktorý šofér prakticky, takže... Dobre, tak ty si bol presne taká situácia, že z toho takého šoféro-dispečera si vlastne prešiel na to, že tebe sa uvoľnili ruky. No. Dá sa tak povedať. Áno, toto je ako tá asi najväčšia výhoda. Áno. A tebe jak dlho trvalo asi zhruba, kým si tak zvykol na ten automat, že trošku inak sa to rozdeľuje a že to nemáš v rukách? Myslím, že do týždňa to bolo v pohode. Do týždňa si to tak... Aj ostatní si tak vnímal? Tak podľa toho, kto aký šofér je. Aj vekovo tam je možno, kto si skôr zvykol, tí mladší určite skôr, ale si myslím, že každý na to nabehne, to nie je až také zložité veľmi. Myslím, že týždeň je asi že v pohode. No môžem potvrdiť, že zhruba asi ako vravíš, že možno kto s telefónom viacej zvyknutý, mládež a tak, oni sú za deň, dva v tom a presne, že kto možno mobil tak často nerobil s mobilom, tak áno, taký týždeň to možno potrvá. Keď si tak povieš, že za seba v tebe v čom tak uľahčuje prácu takú každodennú ten systém? Tak je to toto, jak sme hovorili, aj tým, že ja som toho dispečera robil dosť často. Áno. Predtým. No a to človek musel mať na pamäti adresy, kopu, bo to dajme tomu naraz zavolalo 5-7 ľudí, dokedy ja som sa dostal k telefónu, že som zavolal nejakému ďalšiemu kolegovi a všetko si pamätať. Hlavne v tom je to uľahčenie, kto robil dispečerov, si myslím. Zrazu nemáš na hlave toľko a tá zodpovednosť možno aj za tým, nie? Aj zodpovednosť, aj to. Samozrejme, je toto, že nemusí človek až tak rozmýšľať pri tom, bo vtedy trebalo si pamätať veľa, aj dvíhať, kedy zvonilo dve telefóny naraz. No, jak dvihneš dve telefóny naraz? Zmeškáme hovorí tým pádom. No. Hej, takže asi si to prevolával naspäť, ale prevolávalo sa naspäť. Voláš, riešiš, išiel si za ďalším zákazníkom. Tak, a už keď voláš nejakému kolegovi, že kde je, čo toto, a už zase ti zvoní zase telefón, a tak je to. Máš maximálne 2, takedy 3, dobre, takedy 4 zakázky, ale aj 4 zakázky je furt menej, jak 10 najmenej. Presne tak. Jak to potom brali, jak si na to zvykali tí druhí, čo doteraz nemali vlastne nikdy ten dispečing, akože... Toto bolo trošku problém u nich, no. Ale tam zase sa dá nastaviť, že môžeš prijať iba jednu zakázku alebo iba dve zakázky, nie? Nejaký limit? No, nejaký limit, takže tým pádom tí, čo sú takí, čo ako, nie že slabší, ale že jasné. Si nepamätajú tak, alebo noví, no tak majú nižší limit, no a mne naskáče viac zakázok, no tak predsa ja si pamätám, no a už potom to porozdávam ostatným. Jasné, že vieš potom popresúvať a už vieš zase ty si potom ukorigovať ďalších. Tak. Ty tak hodnotíš, že vás možno obmedzuje jak šoférov, keď tí kolegovia vlastne možno nerobia, možno že ten taký negatívny pohľad, že čo je z pohľadu nedobré, keď akože robia niečo tí vodiči? Tam to je pri tých zákazkách, keď niekedy ich odklikajú, že sú, dajme tomu, príjme, rýchlo odklika, že je urobená a dokedy sa tá zákazka ani neurobí, potom ten zákazník volá zase, dovolá sa druhému šoférovi a zase kto je zlý, ten posledný šofér, čo tú zákazku mal. Čo chudák o tom ani nič nevedel? Tak.
Takže toto ty hodnotíš to také rýchle odklikanie, toto je taký najčastejší problém, čo spôsobuje potom zbytočne taký, že chaos a také, že zbytočné dohováranie sa medzi sebou. Aj. Tak to ide vonku, asi nedá telefónik, tak je tam nie proste s tým problém. Aj kedy je tak, že ideš ty vonku a nie je možnosť toho telefoniku, no tak musíš posúvať zakázky, ktorí kolegovia sú takí, že nezoberie nikto teba zakázku. Takže... Tak. Tu mi naháňaš na tú takú jednu z otázok, že nejaké zlepšenie toho systému, hej, lebo však stále hľadáme aj my samozrejme nejaký priestor, presne tak preto tu sme a sa pýtame, že čo ako, že ty si hovoril pred rozhovorom, že vlastne možno s tými telefónikmi, a keď idú šoféry mimo mesto, jak by si to videl, že čo za tým vidíš, alebo jaká je prax v tom, že čo sa deje vtedy? Je to problém, keď ostane málo aut v meste napríklad a volá veľa ľudí, je dosť mimo mesta. No a potom už nemáš komu ani tú zakázku dať prakticky, takže a neviem, či to je dá sa to tak zlepšiť ako, no, ale aspoň sa zákazník dovolá a sa mu povie, že nemáme nič voľné, alebo rád dlhšie čakať, no a... Tu sme mali tú myšlienku spoločnú, že teda, že keď je jeden v meste 6 mimo mesto a teoreticky by mali tie telefóniky vypnuté, no, kto to má dvíhať potom, že to je to, že keby sme to teoreticky dali na toho jedného chudáka v meste, tak zase on bude zahltený. Čiže na konci dňa zatiaľ asi iné riešenie není, jak to dať aspoň aj tým vonku a len povedať, že OK, 20 minút, všetci sme obsadení. Tak. To je asi najrozumnejšie. Určite nad tým budeme ešte rozmýšľať, že či tam není taký spôsobik. Marco, mňa akože v prvom rade hlavne teší, lebo tu je taká jedna vec, novinka, ktorú sme vlastne doteraz nejak extra nepromovali a to je to, čo aj dneska sme tu, že nikto nevedel na celom Slovensku, že sme vyrobili taký bodovací systém v tom systéme a Senset od minulého mesiaca začal počítať body za všetky dobré kroky, ktoré si urobil a za všetky blbé kroky tiež, ktoré si urobil a za tie dobré dávame plus body a za tie zlé dávame minusové body. No ale kto robí čo najmenej zlých krokov, tak tých minusových bodov nie je toľko. No a u teba ich toľko nebolo. Hej. No a vlastne v Sensete sme vyhodnotili, že z tých 900 vodičov, ktorí sú vlastne teraz na Slovensku zapojení aktívne, tak sme vyfiltrovali tých, čo najlepšie robili a nikto to nemohol ovplyvniť, lebo nikto nevedel, že to už je zapnuté, že to rátame. No a ty si vyhral vlastne. Aha, čo ma teda veľmi teší. Tak som prekvapený aj ja, no. Vyhral si z pohľadu aj takého, že vlastne je tam nejaký pomer tých bodov, ako keby že z počtu zákazok, čiže mal si aj nejaký dostatočný počet zákazok, lebo ako sme sa rozprávali, ty teda jazdíš full time, hej. Čiže dostatočný počet zákazok versus aj dostatočný počet veľkých bodov za tie dobré kroky. No a takže gratulujem akože v tomto, určite aj takto. A my, ak Senset, máme pre teba taký jeden malý darček, príjmi od nás také malé poďakovanie toho, že robíš veci správne a dobre. Ďakujem. Je to iPhone, taký, ktorý dúfam, že ti poslúži na to, že aj prácu ti bude rozvíjať, možno budeš využívať osobne, neviem. Tak nech sa ti darí, nech takýmto spôsobom funguješ naďalej a nech prinášaš dobré meno firmy. Tak ďakujem, no, prekvapenie. Som rád. Všetko dobré, Marcel, tešilo ma. Veľa úspechov do ďalšieho fungovania v taxislužbe. No a budeme radi za akýkoľvek ďalší feedback, kedykoľvek sa nám ozví. Tak ďakujem a ja veľmi Všetko dobré.